My v tejto rubrike práve, alebo teda ja s vami som sa nie raz rozprával, dá sa povedať, každý rok sa rozprávam viac alebo menej o našich psíčkároch, teda psi versus toto mesto a v úvodzovkách znepríjemňovanie obyvateľom, ostatným obyvateľom, rôznymi teda exkreventami alebo teda voľne pobehujúcimi psami a tak ďalej. Mm-hmm. Ja viem, že vy ste si tento rok už povedali, že dosť. Hej, že doteraz ste boli, dá sa povedať, mäkkí, ale že idete od tohto roku vlastne pritvrdiť práve na túto skupinu ľudí, teda ľudí, ktorí majú na starosti takto povedzme psa. Takže čo, prečo ste teda pritvrdili tento rok a čo idete robiť teda s týmito psíčkármi? Tak vlastne minulý rok, aj dá sa povedať rok predtým, sme tých našich tzv. Psíčkárov, hej, sú to chovatelia psov, sme vlastne tak nejak usmerňovali a vychovávali a teda viedli sme ich k tomu, že aby vlastne to naše mesto nebolo tak znečistené tými exkrementami a samozrejme, aby tých incidentov, ktoré vznikajú na ulici s psami, bolo čo najmenej. Dá sa povedať, že sme boli takí tolerantnejší a vlastne Čo to znamená? Nedávali ste pokuty? Dávali sme pokuty len v takom ozaj vypuklom akože stave, v takom prípade, tak sme dali pokutu, ale viac menej sme sa snažili vlastne tých psíčkarov tak upozorňovať na to, že vlastne aby tie incidenty alebo tie priestupky, aby sa do budúcna teda neopakovali. Tohto roku sme si už po tom vyhodnotení, teda z 5 rokov, sme si povedali, že už to stačí. Myslím si, že už toho dohovárania bolo dosť. Že by mali byť vychovaní. Že už, áno, hej, tak presne. Tak sme si povedali, že vlastne trocha viac prísnime, čo sa týka dohľadu na psov a teda našich tzv. Tých psíčkarov. A čo to teda v praxi bude znamenať? Bude to sprísňovať teda, že čo? Budeme to sprísňovať tom, že vlastne tak ako aj doteraz, ale budeme intenzívnejšie kontrolovať vlastne, keď ten majiteľ je venčí toho psa na ulici, tak samozrejme budeme kontrolovať to, že či má psa vlastne prihláseného. Samozrejme, každý psíčkar je povinný mať u seba známku, takže vlastne budeme kontrolovať, či ten pes má známku, alebo teda majiteľ ho má pri sebe, tú známku. Samozrejme, budeme kontrolovať to, že či má sačky na exkrementy, či sa pes voľne nepohybuje po ulici. Teda musí byť na vôdzke. Áno, musí byť na vôdzke. A potom samozrejme, či dochádza zo strany majiteľa psa, či si zbiera tie exkrementy potom psíkovi. Hej. Takže toto vlastne sprísnime a budeme sa snažiť vlastne, keď už narazíme na takúto osobu, takéhoto priestupcu, tak budeme to už riešiť vlastne sankciou a budeme to riešiť v blokovom konaní. Čiže už nebudete dohovárať? Nie, už nebudeme dohovárať, áno. Už natvrdo? Už budeme natvrdo vlastne pristupovať k tomu, že keď nebude mať známku u seba, v podstate, keď nebude schopný si tie exkrementy po sebe odstrániť, ono je to tak, že keď nás ľudia vidia, tak vtedy sa tvária, že odstránia. Dokonca my ešte robíme tak, že keď to vidíme, tak z nároky zastaneme a teda sledujeme toho psíčkara. Že či? Hej, ale máme informácie také, že keď vlastne odídeme a nikto nás nevidí, hej, tak potom to vlastne vyzerá tak, ako to vyzerá a potom vlastne hoci kde na tých trávnikoch nájdeme exkrementy a myslím si, že to nepôsobí dobre a myslím si, že to nie je voči ostatným ľuďom, ktorí vlastne chcú žiť v čistom meste, nie je to také férové. Mm-hmm. Takže preto, tak ako by som povedal, že troška sprísnime a na to budeme využívať aj ďalšie, či už náš kamerový systém budeme využívať na to a samozrejme použijeme na to aj našu prenosnú techniku, že budeme inštalovať tú techniku tak, aby v podstate si náhodne. To náhodne, že si to vlastne ani nevšimnú a vlastne budeme to potom vyhodnocovať a stadia budeme potom riešiť jednotlivých priestupcov a budeme vlastne to riešiť blokom konaní a bude to troška prísnejšie. A bude to nejako odstupňované, myslím, tá pokuta, že teda dobre, mám síce známku, mám na vôdzke, nemám len sáčok.
a dostanem koľko pokutu a niekto nemá ani to dostane väčšiu pokutu? Áno, áno, budem sa to snažiť tak, že pokiaľ nebude mať ani známku, ani vlastne pes sa bude voľne pohybovať, hej, tak samozrejme bude to vyššia sankcia. Vyššia sankcia. Môžeme povedať, akú, o akú najvyššiu sumu sa jedná, by sa jednalo? Áno. Čo áno. Môžete dať v podstate? Môžeme dať 33 eur. Myslím si, že to je celkom slušná suma na to, keď človek ozaj v dnešnej dobe potrebuje každú korunku, takže teda každé to euro by som povedal, takže je to dosť veľká suma. Vlastne tých 33 eur je maximálny strop. A myslím si, že ak budú takí nespratníci, tak využijeme aj tú najvrchnejšiu sankciu. No, predpokladám väčšinou, teda to býva tak, že so psom si vyjdem, dá sa povedať, na prechádzku a nemám väčšinou ani doklady a samozrejme ani peniaze. Čo vtedy s takýmto previnilcom, teda, keď niečo spraví, ale nemá pri sebe peniaze a nič sa nevie preukázať? No, tak pokiaľ vlastne takáto osoba nebude mať, dajme tomu, prihláseného psa, nebude mať ani tú známku. A vlastne, tak my to robíme tým spôsobom, že pokiaľ ani občiansky nemá, tak samozrejme zisťujeme meno, totožnosť osoby. A čiže predvediete normálne? Akože zisťujeme totožnosť osoby. Samozrejme, keď nemá občiansky preukaz, tak nám dovolujú naše predpisy, teda náš zákon o mestskej polícii osobu predviesť, zistiť totožnosť a postupovať potom v zmysle zákona. Takže nemali sme taký ešte prípad, že by sa nám osoba teda nelegitimovala, alebo teda, že by sa nám nepredstavila, kto je, čo je. Hej, ale keby to vzniklo, tak není problém. No a samozrejme, potom už ďalej budeme postupovať. No lebo viete, ja vám môžem, no teda ja nie, mňa poznáte, ale teda niekto vám cudzí môže povedať hociaké meno. V podstate v tej chvíli na ulici a vy potom neskôr zistíte, že nie, taký nie, ani to, neexistuje. No, to nie, to nehrozí. To sa pýtam, ako, že to nehrozí. To si vieme poriešiť, akože vieme to poriešiť na mieste. Dokonca používame, dá sa povedať, tablet, kde máme naťahnutý všetky evidenciu psov, všetkých tých psíčkarov, takže vieme aj priamo na mieste si vyhľadať akože osobu, či má vlastne prihláseného psa, či nemá prihláseného psa. No, vieme to všetko zistiť. Akože. Na mieste. Áno, vieme to vlastne aj zistiť na mieste. A keď nie, tak vlastne takú osobu, keď nemá peniaze na pokutu, tak vlastne vieme sa dohodnúť, že vlastne na termíne, kedy príde za nami, kedy nám peniaze donesie a tak ďalej. Vieme to všetko akože vzájomne dohodnúť. Máte v tom už prax. Áno, máme v tom prax. Len teraz idete sprísniť. Áno, a keď už akože v podstate ani to nefunguje, tak vieme tú osobu znova navštíviť v bydlisku a keď nie je ochotná, tak vieme prijať aj ďalšie opatrenia. Ale to už je drahšie. Áno, to už potom. Je už potom samozrejme drahšie. Áno, je to drahšie. Jasné. O koľkých zhruba takú nejakú štatistiku, keďže ste to vyhodnocovali po minulé roky, o koľkých takýchto priestupkoch sa rozprávame, že ste mávali do roka zhruba? Viete čo, ako by som povedal tak, že dosť tých psíčkarov, alebo teda tých chovateľov psov sú seriózni a vlastne vždy mali pri sebe vlastne toho psa na vodské a samozrejme tú známku a všetko s tým spojené. My už to tak akože už pomaličky poznáme za tie roky, už vieme približne, že kto je s ktorým psom, už dokonca už to poznáme, už vieme, že... Pomene sa. Už aj pomene sa, už vieme, akože, lebo vlastne niekedy sa nám stane, že toho psíčkara kontrolujeme za mesiac aj dvakrát, trikrát, že sa nám to stane. Takže v podstate sú takí ozaj seriózni a poctiví, ktorí ozaj skutočne sa venujú tomu psovi a vlastne skutočne akože nemôžeme na takéto osoby nič nepovedať, ale sú samozrejme také osoby, ktoré vyjdú s tým psom von, nemajú ani známku, v podstate tvária sa, že vlastne všetko im patrí a tak by som to povedal, že v priemere tak do toho mesiaca takých dvoch, troch takýchto psíčkarov určite stretneme. Vymáknete. Stretneme. Takže akože zatiaľ sme vlastne takýchto psíčkarov vždy teda upozorňovali na to, že to musí mať pri sebe všetko, a
Teraz to už bude troška prísnejšie. To znamená, že ste doteraz nedali nikomu pokutu? Dali sme pokutu, samozrejme dali sme pokutu. A hlavne sme dali pokutu vtedy, keď nemal ani známku, nemal ani psa prihláseného, nemal ani sáčky, nemal psa ani na vodske, tak vtedy sme pristúpili rázne k pokute. A čiže keď vlastne len niečo z toho nemal, tak ste len teda upozorňovali. Snažili sme sa tak upozorniť a vlastne snažili sme sa tak nejakým tým dohovorom ho do budúcna, že vlastne sa to takto opakovať nesmie. Samozrejme, hneď sme si preverovali, že či ten, keď povedal, že psa má prihláseného, tak sme vždy zisťovali, na koho je prihlásené a tak ďalej, aby sme vedeli, že či je to skutočne pravda. Keď to nebola pravda, tak sme sa vrátili k dotyčnej osobe s tým, že vlastne nám neuviedla pravdu a vlastne samozrejme sme to riešili v blokovom konaní. A samozrejme s tým, že osoba bola vyzvaná, že sa si musí prihlásiť na mestskom úrade a tak. Vy máte aj evidenciu, dá sa povedať, iných okolitých obcí, lebo viem, že veľakrát tie psy sú prihlásené nie v meste Žarnovica. A pokiaľ ten pes nie je prihlásený v meste Žarnovica a vlastne s takýmto psom sa stretneme a vlastne nemá tú známku pri sebe, lebo vlastne aj tie obce majú známku, tak robíme tak, že vlastne zavoláme priamo do tej obce, kde je teda prihlásený a zisťujeme tam priamo, že či je skutočne ten pes prihlásený a na koho je prihlásený. Takže aj takúto spätnú väzbu si robíme, áno, že zisťujeme a potvrdíme si to, že čo nám ten vlastne majiteľ psa povedal, lebo sú tu takí psičkari, musím povedať, že áno, ktorí majú psov prihlásených v iných obciach. Hej. Je to zrejme pre nich aj finančne akože lacnejšie ako tu v meste, takže sú takíto psičkári, ale samozrejme hneď to preverujeme a vlastne, aby sme vlastne si to overili, či to je skutočne pravda. Takže stalo sa nám, že mali sme aj taký prípad, že nám tvrdili, že pes je prihlásený, ale keď sme zavolali na obecný úrad, tak sme zistili, že není taký pes prihlásený. A tak sme využili tú sankciu, ozaj ten maximálny strop s tým, že vlastne klamanie sa neoplatí, hej, a takže vlastne to môžu, ako, neviem, oni nás akože aj tak skúšajú, že my to akože nejak zbaštíme, hej, tak ľudovo povedané, a vlastne nie, my si to preveríme a vlastne keď to nie je pravda, tak sa vrátime k tej osobe znova a vlastne potom už to riešime blokovom konaní. Má to o to horšie? Áno, samozrejme, tak myslím si, že také zavádzanie sem nepatrí a vlastne aj my nie sme prvý deň tu, aby sme si to nepreverili a nezistili, že čo je vlastne skutočná pravda. Takže aj takýchto máme. Takže čím menej takýchto prípadov, všeobecne akýchkoľvek priestupkov. A ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.